Milí priatelia, dovolte mi pozdraviť vaše skvelé vianočné podujatie, ktoré v týchto zložitých časoch vlieva do ľudí atmosféru Vianoc, spojenú s pozitívnou emóciou pokoja a vnútorného obrodenia. Už druhý rok prežívame Vianoce tak, ako sme ich nikdy nepoznali, bez širokého okruhu kolegov, priateľov a známych. Zároveň to však vnímam ako šancu v kruhu blízkych autenticky precítiť, čo znamenajú slová rodina, láska, súdržnosť, solidarita, ich vnútorný obsah, o ktorom sme tak často radi hovorili, sme v záplave predvianočného konzumu prežívali skôr formálne. Dnes si uvedomujeme ich ozajstný význam. Zdravie každého z nás, ochrana tých druhých a naša vlastná zodpovednosť sú dnes základnými hodnotami doby. Intenzívne si to uvedomujeme a hľadáme spôsob, ako prežiť Vianoce, ako precítiť ducha pokoja a nádeje. Som presvedčená, že práve taká udalosť, ako je dnešný koncert, pohladí každú dušu, navodí atmosféru Vianoc a vyčarí v každom z nás nádej, že sa náš život za krátky čas zmení k lepšiemu. Umenie a kultúra majú svoju úlohu a ja si veľmi vážim tých, ktorí sa jej venujú s láskou a plným srdcom aj v zložitých podmienkach. Milí priatelia, dovolte mi ešte raz zaželať vám príjemný kultúrny zážitok a skvelý večer plný dobrého, kvalitného, hudobného umenia. Prajem pokojné a krásne sviatky. There is a rose of such virtue.
Joyful, joyful.